Pre dvojicu Robert Ďurkovič, Martin Strehársky sa turnaj v Boči začal katastrofálne. Úvodný duel s Veľkou Britániou prehrali 0-11. V čom boli Briti lepší? Lepšie rozohrávali, vyražali prvolúbcov a dôležité lopty zahrali. My vieme, čo máme hrať, takže to sme nezahrali a to je celý problém. Takže. Martin, čo sa stalo, keď ste dostali tú peťku v tretej hre? Bola to asi nervozita, alebo ja neviem presne. Nezachytili sme začiatok a už sa ťažko hralo potom s takými supermi. Ja tak som nebol absolútne nervózny. Ja som si veril, úplne som si veril a aj ďalej si verím. Máme pred sebou ďalšie 2 zápasy a chceme postúpiť. Musíme jednoznačne zlepšiť hru, musíme lepšie rozhrávať, lepšie vyrážať, riešiť situácie na jednu loptičku na prvú, takže vieme, čo máme hrať a tento zápas je za nami, musíme sa rýchlo otriať a ísť ďalej. Ani v druhom stretnutí s Thajskom sa náš pár nechytil, takže sen o postupe zo skupiny ostal už len ilúziou. Ani obrovské odhodlanie nepomohlo vo štvrťfinále jednotlivcov v kladkovom luku Petrovi Kaščákovi. S Turkom Doganom Hančím prehral 3-7 a obsadil celkovo 7.